Dobrý deň, priatelia. Vítajte v obci Svätoplukovo pri krajskom meste Nitra. Ak hľadáte pokojné a príjemné bývanie v okolí Nitry, tak ste na správnej adrese. Zastávaná plocha 119,04 m2. Úžitková plocha 94,08 m2. Pozemok je o celkovej výmere 511 m2. Momentálne sa dom nachádza v štádiu holodom. Pripravil som si pre vás vizualizáciu, ako by dom mohol vyzerať. Poďme si ju spolu pozrieť. Dom je napojený na kanalizáciu, elektrinu a obecnú vodu. V rámci aktuálneho stavu máte medenné a dátové vodiče pod odmietkou, rozvody pre osvetlenie ukončené, bodové osvetlenie, predpríprava na krbové kachle, zásuvky a vypínače Legrand. Podlahové kúrenie a ohrev vody domu zabezpečuje navrhované tepelné čerpadlo vzduch voda so zabudovaným zásobníkom ohrievačom TUV s minimálnym výkonom 9 kW. Pozemok je mierne svahovitý, bola vyhotovená realizácia oporného múru s terénnymi úpravami. K pozemku vedie asfaltová cesta. Súčasťou tejto ponuky je aj možnosť dokončenia domu do štádia na kľúč podľa vašich predstav. Ak sa chcete dozvedieť viacej, rád vás privítam na obhliadke tohoto domu. Moje meno je Jozef Butin a pracujem pre TU Reality.